Vítajte pri prvých tohtoročných novinách Mistral. Veríme, že tradícii dobrých správ ostaneme verní aj počas celého roka 2018. V roku 2018 budú mať seniory nad 62 rokov automaticky zľavu na niektorých poplatkoch pre samosprávu. Posledný deň v starom roku bol v Michalovciach spoločensky bohatý. Postaralo sa o to jubilujúce Zemplínske múzeum, ale aj samotné mesto. Do života boli uvedené dve nové knižné publikácie – Taštiel v Michalovciach a Muson – Svet farieb a svetla. V závere minulého roka poslanci Mestského zastupiteľstva Michalovciach rozhodli, že sa určenej vekovej skupine obyvateľov mesta automaticky zníži výška poplatku za komunálne a drobné stavebné odpady. Táto zmena platí od 1. januára. Mestskí poslanci schválili návrh dodatku k všeobecne záväznému nariadeniu mesta o miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady, ktorý pojednáva o tom, že všetci obyvatelia mesta Michalovce, ktorí dovršili vek 62 rokov, budú mať automaticky úľavu na poplatkoch za komunálny odpad vo výške 30%. Táto úľava bude im vypočítaná automaticky. K tejto zmene sme pristúpili kvôli opakovaným požiadavkám našich obyvateľov. Bolo pre nich zbytočne administratívne náročné každý rok prichádzať na mestský úrad a žiadať písomne o túto úľavu. Do platnosti však v 1. januárový deň zároveň vstúpila aj ďalšia zásadná zmena. Súčasťou spomínaného dodatku je aj zníženie vekovej hranice obyvateľov mesta, na ktorých sa táto úľava vzťahuje. Predtým sa totiž týkala Michalovčanov, ktorí mali 70 a viac rokov. Ako však už bolo spomínané, v súčasnosti už majú na úľavu nárok všetci obyvatelia mesta, ktorí dovršili vek 62 rokov. 30-ročnú tradíciu otvárania výstav posledný deň v roku má na svedomí niekdajší riaditeľ Zemplínskeho múzea Vladimír Sekela. Silvestrovská vernisáž patrí Michalovciach najprestížnejším a najnavštevovanejším. Keďže múzeum je stále v rekonštrukcii, priestor opakovane už po tretíkrát poskytlo Zemplínske osvetové stredisko. Nie je vôbec jednoduché pripraviť výstavu, ktorá by zaujala široké spektrum intelektovo náročných divákov. Silvestrovskú výstavu preto pripravujú s predstihom už niekoľko mesiacov. Jej témou sú tentoraz plenéry Zemplínskeho múzea. Sú to diela, ktoré sú, ako už názov napovedá, s plenérou, ktoré organizovalo Zemplínske múzeum v Michalovciach. Boli to väčšinou 70. roky a potom Zemplínske múzeum v rámci takého trojuholníka organizovalo výtvarné plenéry, znova nastúpilo na túto veľmi dobrú dráhu, si myslím, v spolupráci s Galériou umelcov Spiša a s Banickým múzeom v Rožňave a Zemplínske múzeum, čiže tri regióny, ktoré sa spojili. Výber z prác je z období, kedy Zemplínske múzeum bolo spoluorganizátorom plenérov v rokoch 70., ale aj neskôr, v roku 2004, 2007 a 2010. Mňa vlastne prekvapili tie diela, ktoré boli robené v tých 70. rokoch. Samozrejme, niektoré sú poznačené duchom doby, ale niektoré ma veľmi prekvapili takouto industriálnou stránkou a v podstate niečím, čo vlastne rezonuje teraz, napríklad vo výtvarnom umení. Súčasťou organizácie plenérov z roku 2004 až 2010 bola už aj Dana Barnová osobne. Je ťažké niekedy tých umelcov nejako udržať pokope, je ťažké ich nejako zosúladiť, aby si našli k sebe cestu napríklad a si myslím, že je to aj odraz v tej ich tvorbe. Vystavené diela sú výlučne z depozitu a archívu Zemplínskeho múzea. Obsahovo aj výtvarne tvoria pestrú paletu. To ma na týchto pléneroch vlastne akože zaujalo, ako si ľudia k sebe prostredníctvom toho výtvarného umenia bez ohľadu na vek dokážu nájsť cestu. A verím, že si nájdu cestu a vlastne aj tí diváci bez ohľadu na vek. Výstavu plenéry Zemplínskeho múzea si v Zemplínskom osvetovom stredisku môžete prísť pozrieť do 24. januára. Tradíciou, ale už nie tak dávnou, je poďakovanie za celoročnú prácu ľuďom, ktorí počas odchádzajúceho roka alebo z dlhodobého horizontu priniesli Zemplínskemu múzeu prosperitu a dobrú spoluprácu. Cenu za vedecký prínos a spoluprácu pri poznávaní Zemplínskeho regiónu udelilo Zemplínske múzeum historikovi docentovi Marianovi Vizdalovi. Cenu za vedecký prínos a spoluprácu pri poznávaní Zemplínskeho regiónu získal aj botanik Miroslav Buraľ. Ďakovný list za dlhoročnú prácu a prínos pri rozvoji múzea prevzala dlhoročná, dnes už bývalá zamestnankyňa tejto organizácie, reštaurátorka Lídia Sekelová. Ďakovný list za prejavenú priazeň a dlhoročnú spoluprácu udelil riaditeľ múzea aj Matejovi Stariákovi.
Je to pre mňa veľká česť, lebo naozaj, ako už bolo spomínané, je to prvé takéto väčšie ocenenie, ktoré som dostala v kontexte ocenených, som bol najmladším. A pri tejto príležitosti ja som aj rozmýšľal predtým, ako posunúť možno aj Zemplínske múzeum dopredu, lebo my sa aj stretávame v rámci odborných pracovníkov, máme také pravidelné, nepravidelné stretnutia, také brainstormingy a som rád, že viaceré nápady sa dostali do fáze realizácie. Ocenení vyzdvihli profesionalitu bývalých aj súčasných pracovníkov Zemplínskeho múzea, ktorí si nové priestory právom zaslúžia rovnako ako široká verejnosť. Matej Stariak prišiel so zaujímavým nápadom. A možno pri otvorení novej zrekonštruovanej budovy Zemplínskeho múzea by bolo na čase vytvoriť nejaké také gremium, kurátorium alebo nejaký taký výbor, kde by bola zastúpená odborná verejnosť, ale aj podnikateľská verejnosť, lebo naozaj viacerí z nás chodíme po zahraničí, po viacerých kultúrnych inštitúciách a pre podnikateľov je cťou prispievať na reštauráciu nejakých zbierkových predmetov, prispieť na obnovu nejakých objektov a podobne. A do tretice sprievodná aktivita silvestrovské vernisáže. Do života tu uviedli nie jednu, ale hneď dve publikácie. O knihe Muson, svet svetla a farieb sme našich divákov informovali ešte v čase, kedy sme knihu fyzicky nemali v rukách, keďže bola čerstvo v tlači. Zostavovateľ Vladimír Sekela a jedna z autoriek Dana Barnová vysvetlili našim divákom v diskusnej relácii Žihadlo, čo ich viedlo k zostaveniu a vydaniu ďalšej v poradí už tretej monografie o Musonovi, maliarovi Zemplína. Tentoraz to vysvetlil aj predseda neziskovej organizácie, ktorá monografiu vydala. Pripomíname si to 130. výročie narodenia Teodora Jozefa Musona, takže bola to najlepšia možná príležitosť, ako to jeho meno opäť spropagovať. Okrem Dany Barnovej je ďalším autorom textov aj historik Martin Molnár, ktorého príťažlivé a zrozumiteľné, ale zároveň vysoko odborne hodnotené práce sú čitateľmi veľmi obľúbené. Učená je všetkým, či už laickej verejnosti, odbornej verejnosti. Budeme veľmi radi, keď si aj vlastne tí zaujímcovia možno aj z Českej republiky nájdu k nej cestu. Ten záujem už je cítiť, už teraz. Takže naozaj myslím, že všetkým aj vekovým kategóriám je to vlastne umelecká kniha. Do publikácie bolo zaradených 154 obrazov Teodora Jozefa Musona z rozličných období jeho tvorby. Obrazy pochádzajúce zo súkromných zbierok a zo Zemplínskeho múzea nafotili traja profesionálni fotografi: Ľudovít Foldy z Michaloviec, Matúš Lago z Bratislavy a Jan Neubert z Prahy. Samozrejme, nešlo by to bez donorov. Tu veľká vďaka patrí najmä mestu Michalovce a taktiež Zemplínskemu múzeu v Michalovciach. Druhou knižnou publikáciou, nie menej významnou, je monografia o Michalovskom kaštieli. Zostavili ju Maroš Demko a Martin Molnár a autorsky prispeli piati historici. Knižka pojednáva o budove kaštieľa od jeho vzniku až po súčasnosť. Čitatelia sa dozvedia o jeho majiteľoch, o pomeroch na Zemplíne, ale aj o stavebných premenách budovy. Nechýbajú tu nákresy a dobové fotografie. Publikáciu vydalo Zemplínske múzeum a rovnako ako knihu o Musonovi môžete si ju kúpiť v turistickej informačnej kancelárii v budove Mestského úradu. Zemplínske múzeum má okrem už spomenutých aktivít aj jednu možno menej známu. Vydáva noviny Občasník s názvom Múzejný hlásnik. V jeho najnovšom decembrovom čísle sa napríklad dočítate, ako v uplynulom roku žilo Zemplínske múzeum. Hneď v úvode je príspevok o jeho 60. výročí, ktorý si spoločne pripomenulo s ľuďmi, ktorí žijú a žili múzeum i s mnohými pozvanými hostiami. Zaujímavá je cesta k jeho vzniku a počiatok akvizície činnosti. Dozviete sa aj o tom, aké sa nosili kroje v obci Šamudovce, o novej historickej zbierke, o živote maliara Teodora Jozefa Musona i o zrodení nového loga múzea. Archeologičky priblížili archeologický výskum, ktorý sa konal v letných a jesenných mesiacoch na Kostolnom námestí. Prečítate si aj o troch nových publikáciách: Židia v Michalovciach, Kaštieľ v Michalovciach a Muson, svet farieb a svetla. Ak si chcete Múzejný hlásnik prečítať celý, nájdete ho v Zemplínskom osvetovom stredisku na aktuálnej výstave Plenéry Zemplínskeho múzea.
keď sa malej záhradkárskej osade partia susedov rozhodla na Silvestra prvýkrát otvárať fľašu šumivého vína tak trocha neortodoxne, netušili, že z toho vznikne jediná súťaž svojho druhu na Slovensku, ba aj vo svete. Ide v nej len o to, čo najďalej dostreliť zátku zo svojej fľaše. Recesistický silvestrovský prípitok sa rokmi prepracoval zo záhradkárskej osady až do centra Michaloviec priamo pred mestský úrad. Po 18 rokoch fungovania tu už mnoho ľudí chodí cielene, ale iní sa zastavia zo zvedavosti a čírou náhodou. Tak sa tu dostal aj manžel zemplínčanky, ktorá mu prišla ukázať naše mesto. O medzinárodnej súťaži v streľbe so šampanským som ani nikdy nepočul, preto som rád, že sa mi na nej podarilo osobne zúčastniť. Recept na streľbu si veľkú prípravu nevyžadoval. Zohrieval som si to pod bundou a potom to už akosi samo vystrelilo. Rohan sem prišiel náhodou, ale Kristýna sa na súťaž chystala cielene. Väčšinou som pracovne bola na tejto súťaži a tento rok som tak rozmýšľala, že prečo to nevyskúšať, takže som išla aj ja vyskúšať, ako to je strieľať zo šumivého vína. A teraz jeden zaujímavý tip pre organizátorov. Zdá sa, že súťaž je ojedinelá a možno by stálo za to skúsiť nejaký ten zápis do knihy rekordov. Je to taká recesia, je to taká zábava a je to také iné a je to taký pekný začiatok tohto takého dňa. Ja som samozrejme aj nejakým spôsobom skúmala, či ide o ojedinelú súťaž a musím potvrdiť, že čo som sa snažila nejakým spôsobom presondovať, tak je to naozaj taká ojedinelá súťaž, nielen na Slovensku, ale myslím si, že vôbec vo svete. Nerobia to niekde inde na svete. Výťazom spomedzi 68 registrovaných strelcov sa stal Dušan Pehanič, ktorého zátka doletela do vzdialenosti bezmála 27 metrov. V prvom mesiaci nového roka 2018 obsadili malú galériu Mestského kultúrneho strediska výtvarné diela Jana Jožijova. Svoju výstavu nazval At the Beach. Jan Jožijov pochádza z Michaloviec, je absolventom Vysokej školy výtvarných umení v Bratislave, odbor reštaurovanie. Bol na stáži vo Varšave a v Spojených štátoch amerických, kde v súčasnosti pôsobí, i keď je reštaurátorom kníh, grafických listov a celkovo diel vytvorených na papieri, dlhodobo sa venuje voľnej tvorbe, ako sú maľba, ilustrácia a komiks. Ako reštaurátor som bol vedený trošku iným smerom. Mal som veľa reštaurátorských výstav a potom, čo sa týka nejakých maliarských a takých umeleckých, mal som nejaké výstavy, ale skôr to boli výstavy, ktoré boli spoločné s viacerými umelcami, alebo boli zamerané skôr na komiks. A toto je vlastne jedna z mojich prvých takých samostatných výstav, kde prezentujem sám seba. O niekoľko dní vystaví svoje práce vo Varšave a koncom roka plánuje výstavu v Spojených štátoch. Umelec je rád, že prvú samostatnú výstavu má vo svojom rodnom meste. Slávnostne ju otvoril vernisážou. Návštevníci tu môžu vidieť skice, náčrty a maľby s plážovou tématikou. Sú to nejaké autentické skice z pláži, lebo za poslednú dobu sme celkom dosť cestovali, čiže niektoré sú z Kanárskych ostrovov, niektoré sú z Ameriky. Diela vznikli spontánne, takmer všetky vytvoril práve na pláži. Bola to taká téma, ktorá mi celkom vyhovovala. Na tej pláži je stále také ostré svetlo, dá sa naozaj pekne akože s tým vyhrať, je to také štúdijné. To vzniklo tak úplne prirodzene, že ležali sme na pláži a nemal som žiadnu knihu ani nič som si vlastne nepripravil. Tak som si začal skicovať a vlastne celú dovolenku, tú poslednú som strávil takýmto skicovaním a kreslením. A potom už som v tom takom nejakom múde ostal ďalej a aj na ďalších tých výletoch som už kreslil. V uplynulom roku sa Jánovi podarilo umiestniť medzi 20 finalistami v súťaži Maľba roka, ktorú organizuje VUB Banka. Popri maľbe sa venuje aj komiksovej tvorbe. Momentálne pracuje so scénaristom na veľkom komiksovom románe. Výstava At the Beach potrvá v malej galérii Mestského kultúrneho strediska do konca januára. Jedna z najstarších súťaží na Slovensku, ktorá pretrvala 10 ročia najmä kvôli svojej obľúbenosti a nadčasovosti, sa volá Vesmír očami detí. Už čoskoro začínajú jej regionálne kolá. V januári vyhlasuje Hvezdareň v Michalovciach regionálne kolo tejto celoslovenskej súťaže. Hlavnú úlohu pri vytváraní malieb u detí materských a základných škôl hrá fantázia, farebnosť a najmä je potreba držať sa témy. Tradičná celoslovenská výtvarná súťaž
kde kreslia deti od materských škôl až po 9. ročník základnej školy, aj kategória umeleckých škôl je tam. Kreslia obrázky, ktoré majú súvislosť teraz s vesmírom. A táto súťaž bude vyhlásená v januári a deti v januári, februári môžu kresliť a do 9. marca by potom nám mali odoslať výkresy. To bude zverejnené čoskoro po novom roku. Výherné práce budú ocenené a vystavené vo vestibule Mestského kultúrneho strediska od 13. do 23. marca. Najlepších 25 diel z 5 kategórií poputuje na celoštátne kolo do Hurbanova. Na tom celoslovenskom kole viac hodnotené, tak to je tá fantázia, tá predstavivosť detí, ktorá sa kladie do popredia. Takže, ale musím povedať, na základe tých výkresov, ktoré vidíme, že naozaj deti majú bohatú fantáziu a sú to veľmi, veľmi pekné výkresy. Okrem výtvarnej súťaže ponúka Hvezdáreň v Michalovciach už začiatkom roka aj prednášky, exkurzie, pozorovania a podujatia priamo na základných školách. Začiatok roka v Michalovciach je tradične v znamení plesov. Pripájame však aj pozvánky na výstavy či do divadla. Vašo Patejdel, Natasha Wright, Cymbalovka Zemplín, Bubble Show, Vojto Arts, Martin Dejdar, Ježina Bohdalová, Marcel Ochránek, Juraj Rašla, Braňo Bystriansky a mnohí iní. Aj to sú mená, ktoré osobne uvidíte na 11. reprezentačnom plese mesta Michalovce. Konať sa bude 13. januára 2018 v Chemkostav Aréne. Bohatá tombola, prvá cena v hodnote až 500 eur. Dražba obrazov s výťažkom pre základnú umeleckú školu v Michalovciach. Tak teda všetci, čo majú radi plesovanie, neváhajte a zakúpte si vstupenky v predpredaji v Mestskom kultúrnom stredisku, prípadne na Mestskom úrade na odbore komunikácie a marketingu. Zemplínska knižnica Gorazda Zvonického ponúka do 19. januára výstavu Cestujúce bábky. Spoločný projekt žiakov základnej umeleckej školy v Michalovciach a Sobranciach a základnej školy vo Vinnom prináša ich pohľad na kultúrne dedičstvo formou interpretácie rozprávok zo Slovenska a Ukrajiny. Aj michalovskí seniori už majú svoj ples. V tomto roku sa bude konať v sobotu 20. januára v reštaurácii Bažant. Predaj vstupeniek je už v plnom prúde. Dostať ich môžete v dennom centre seniorov číslo 1. 13. februára príďte do divadla. Mestské kultúrne stredisko vás pozýva na predstavenie hry, ktorá obletela svet. Jej autorom je Marco Camoletti. Pozrieť si ju môžete pod názvom Pyžamo pre šiestich. Ďalšia skvelá francúzska komédia od režiséra hry Troch letušiek v Paríži, ktorú aktuálne po celom Slovensku hrajú Gabika Škrabáková, Danica Jurčová, Anna Nováková, Richard Stanke, Jan Dobrík a Michal Rovňák. Nahliadneme spolu aj do 16. februára. Vtedy v Mestskom kultúrnom stredisku uvidíte zábavky a hry tanečné v podaní folklórneho súboru Železier. Vstupenky sú už pred predají. No a pred záverom novín Mistral si ešte pozrite krátko pár okamihov z posledných minút roka 2017. Prelom rokov 2017 a 2018 bol búrlivý a veselý aj v Michalovciach. Pestrý hudobný program na námestí začal už o 22.30 a o patričnú náladu sa postaral Bruno Oravec a roková kapela Panama Band. Minút pred polnocou sa rozhorela vatra, ktorá symbolizuje slovenskú zvrchovanosť. Tento raz pripomenula 25 rokov od vzniku samostatného Slovenska. O polnoci túto skutočnosť pripomenul vo svojom príhovore aj primátor William Zahorčák, ktorý pozdravil Michalovčanov spolu so svojím zástupcom a poslancom mestského zastupiteľstva Benjamínom Bančejom a ďalšími poslancami, Jánou Ciberejovou a Jozefom Makohusom. Po slovenskej hymne a hymne mesta Michalovce sa rozpútal 12-minútový ohňostroj, ktorým Michalovčania definitívne vstúpili do nového roka 2018. Happy New Year!
aký bol rok 2017, si hodnotí azda každý sám pre seba práve počas týchto dní. Poďte si zaspomínať s nami na udalosti, ktoré sa prihodili v Michalovciach vlani. Zrekapitulovali sme pre vás najdôležitejšie správy tak, ako sa udiali v našom meste. Rôzne témy, rôzne žánre, rôzne odvetvia. Vlani sme vyrobili stovky reportáží a časť z nich vám teraz ponúkame v stručnom prehľade. Výber z nich uvidíte vždy, ak si zapnete televíziu Mistral o 18.00 v piatok v premiére a v pondelok a v stredu v reprízach v rovnakom čase. Krásne jubileum 60 rokov od svojho založenia si nedávno pripomenuli slávnostným programom v Chemkostav aréne členovia folklórneho súboru Zemplín. Všetky jeho zložky, tanečná, hudobná aj spevácka, sa predstavili tisíckam divákov s choreografiami, ktoré patria k tomu najlepšiemu, čo v súbore počas 10 rokov vzniklo. V programe nechýbali pozdravy bývalých členov súboru, ale aj spolupracovníkov. Ak ste 21. septembra osobne neboli na oslavách 60 rokov založenia folklórneho súboru Zemplín, potom si určite nenechajte ujsť príležitosť pozrieť si aj druhú časť tohto programu práve v našej televízii. Prinášame vám ho počas aktuálneho týždňa vždy o 14. Prvých novín Mistral v roku 2018 je to dnes všetko. Verím, že nám ostanete verní aj počas ďalších týždňov. Dovidenia. Tohtoročné vydanie novín Michalovčan je v novinových stánkoch a na vybraných miestach k dispozícii zdarma od piatka 5. januára. Prináša vám novoročný príhovor primátora. Prečítajte si interpelácie poslancov a informácie o nových matričných poplatkoch. Viceprimátor v aktuálnom vydaní prezentuje svoje postrehy z minulého roka. Celá štvrtá strana je venovaná príhovoru primátora, v ktorom prevažne rekapituluje starý rok. Prehľad kultúrneho programu na 2 týždne a aktuality zo školstva sú na ďalšej strane. Svoj názor tu prezentuje aj poslanec mestského zastupiteľstva. Neprehliadnite výberové konanie na pozíciu mestských policajtov. Noviny Michalovčan čítajte aj na webe www.michalovce.sk.